Tak, čaute ľudia, máme tu ďalšie video. Tentokrát si zahráme Murder Mystery. No, samozrejme, nie som tu sám, hej. Mám tu jedného hostia. No, teraz si zahráme Murder Mystery. Neviem, čo poznáte, ale... Je to Gabko, hej. Natáčame spolu naraz, hej. To je výnimka. No a zahráme si Murder Mystery. S Gabkom. No. Máš Murder Mystery? Ľudia. OK. Pripojíš sa? OK. No? OK, ľudia, no. Teraz počkáme asi. Čo? Budú, mám ťa hneď pri počítaču. Počujete, ale ľudia. No, už dlho som nerobil videa, lebo ja aj nerobím veľa videa, odpoveď. Hej. Pozriem, či mám Gabka. Mám. Či mám? Nemám. Mám. Gabko, si pripojený? Tu je hra pre zabavu. To je on, hej, ľudia. Toto hra pre zabavu, to je on. Počkáme a už hra. Tak my sa na neho joineme. Ľudia. Inak dlho som nenatáčal video, takže prepáčte. Inak ani nenatáčam veľa videa, tak no. Dneska mám výnimku, bo tu je Gabko, môj host. Pozrite, hej. Mám tu hostia, no, hráme Murder Mystery. To mi tu ukazuje. Tu asi dáme. Hej. Som Murder. Tak, ja nepoviem, čo som. Dobre, ľudia, Gabko je mŕtvý. Takže ľudia, Gabko už je mŕtvý, to už na neho kašleme. Takže samozrejme natáčam video, inak môžete si pozrieť aj u Gabka video, bo natáčame obidva to isté. A vidím vraha, takže ja utekam. Dobre. Dobre. Pozbierame vajíčka, aby sme si mohli niečo kúpiť. OK. Ty tu nemáš ani výnimky, ty tu máš furt. OK, ľudia, tak snad nestratíme vraha. Ja sa budem čo najviac schovávať, aby ma vrah nenašiel. Toto je skupin room. Tu máš skupne ako Michael Afton. OK, tak zatiaľ čo tam je? Ľudia, vidíte ho? Teraz na neho ukazujem myškou. Zmizol. Dobre. A sadne vrah. Ja? Nie. Ja som ramine jak ty. Ja ľudia. No, poďme hore. Či tam už není ten vrah. Až. Je tam ten vrah. No, Gabko už nerad, tam už to povieme. Innocent som bol. Takže som nemal nič. A stále hram. Poďme, zabri mňa je vrah. Ľudia. Toto není. Ale nejde za mnou. Hej, to tá modrá v tričku má červenú čiapku má. Dobre, zabij ma, aj tak som posledný. Dobre. By som nemal vyhrať, ja vieš, šerif. No
Dobre, vybral vrah. Snad budem teraz vrah. Áno, budem snad. Šerif odreagovaný. Niekto nevie hrať za šerifa. Priznám sa, nechcem tiež. Hej. Áno. On je hneď veľa tam. Tam, hej. Tam, na tamtej strane, hej. Tam je. Načítala sa na mapa. Gabko, kde si? Teraz už si vo hre. Teraz už niečo bude. No. Ľudia, vidíte, čo sme? A to je to tá ženská, ktorá bola vrahkyňa. To ja idem do kanálu. Dobre. Ja najďalej od Gabka. Počul som killnutie. Ja som počul killnutie, čo je to isté. OK, idem hore. Zomrel si? On zomrel, ľudia. Come on, gamers. Dobre. Samozrejme, Gabko hrám cez Playko, ten Roblox, ja hrám cez. No, monitor. Čau, Gabko, vidím ťa mŕtvého. Pozor, vrachyňa. V tých rúžových vrasoch. Gabko na mňa nepozeraj, ja som mŕtvý. Ja ľudia. Dobre, tak. Ja idem do skrytej miestnosti, kým tam tí hrajú. Gabko, nejdeš za mnou do skrytej miestnosti. Poď. V tom dome. V tom dome, kde sa vyberajú mapy. OK. Kde si? Poď. Ideme. Tak. Dobre. Ak tu nepoznáte tú skrytú miestnosť, tak tu máte ulala. Tam je nejaký. To tam je týpeček nejaký. Dobre, tu sa nedá ísť. A ja hrám. Ľudia, ja hrám cez počítač, mne sa to nedá ani tam ísť, takže. A dobre, už. Edit. Dobre. Dám edit. Dobre. Čakáme. Alebo ja idem asi vyberať mapu. Vidíme, čo tu máme. Bank 2. Toto. Toto je Milbase. Už vieme, ako sa volá naša milovaná mapa. Milbase. Musím opakovať po mne. OK. No. Gabko, dávaj si pozor na mňa, ja som vrah. Dobre. Fakt? Som počul killnutie. Táto ženská bola vrachnica. Čakajte, čo? Prebuk? Ona tu bola, zmizla. OK. Gabko, čo si? Ja už som zomrel. Tak si tiež zomrel. OK, ľudia, Gabko nám klamal, bo vral, že ešte stále žije. Okay. Nice. Nebol, som bol innocent. OK.
Gabko, keby si videl moje kilnutie, jak ma zabil zozadu. Ľudia ti to priznajú. Samozrejme, ak sa vám video páči, dajte like, odber. Takže... OK, ľudia. Hráme ďalej. Gabko mi chcel iba niečo vysvetliť. Aj. Ti to zakázal. OK. Aj, no, nechcem ísť dopredu. No, idem zase... Kávu neidem, bo ešte sa tam... zaseknem, ale nevadí. Čo? Joj, čítaj sa to tam. Mňa dobre hraje. Dobre. Čauko. Dobre, počkáme tu, kým začne hra. Dobre. Normálne všetci vrahovia sú odborníci. Dobre. Začíname. Murderer. Big Brain. Mal dať Herobrain. OK. Dáme X. Dobre. No, pozrieme sa tiež. Factory. Tak, my poďme tu, ľudia. Ideme tu. Snad Gabko nepôjde za nami, dobre. Podička. Oni dali police station. Dobre. Už to máme tu. Takže som innocent. Som innocent, Gabko.